Ak máte krásnu ženu, zdravé deti, skvelú prácu a vysnívaný dom, tak vo vašom živote nie je niečo v poriadku. Ty sa to môžeš? Talianska rodinná dráma s Barborou Bobuľovou. To sa predsa stáva. Vraj si odišiel z domu. No ja to už nezvládam. Všetko, čo zarobím, nestačí. Na hrane. Vo štvrtok o 20:25 na Jednotke.